27. kapitola Cesta k plnému životu V moderných náboženských hnutiach sa obchádza významná úloha Božieho zákona, dôraz sa kladie na vieru. Lenže u veriaceho človeka, ktorý smeruje k plnému kresťanskému životu, má ísť viera so skutkami ruka v ruke. Tam, kde ľudia verne hlásali Božie slovo, Ukázali sa aj výsledky, ktoré svedčili o jeho nebeskom pôvode. Zväzť Božích poslov sprevádzal Duch Svetý a slovo sa mocne dotklo svedomia hriešnikov. Pravé svetlo, ktoré osvecuje každého človeka, presvietilo tajné kúty jeho vnútra a odhalilo skryté hriechy. Ľudia boli hlboko zasiahnutí v mysli i srdci. Duch Svetý ich presviečal o hriechu, spravodlivosti a budúcom súde. Keď si uvedomili Božiu spravodlivosť, zhrozili sa pri pomyslení, že by sa takí hriešní a nečistí mali postaviť pred pána, ktorý skúma srdcia ľudí. V úzkosti volali, kto nás vyslobodí z tohto tela smrti? Keď potom poznali Golgotský kríž a nesmiernú obeď za hriechy ľudstva, pochopili, že hriechov ich zbavia len zásluhy Ježiša Krista, lebo len oni môžu zmieriť Boha s človekom. Pokorne a vierou prijali Božieho baránka, ktorý sníma hriechy sveta. Len prostredníctvom Kristovej krvi získali odpustenie hriechov. Títo hriešnici prejavili úprimné pokánie. Uverili, dali sa pokrstiť a začali žiť novým životom ako nové stvorenie v Kristovi. Nemali už teda žiť predošlým spôsobom podľa svojich hriešných žiadostí a sklonov, ale vierou v Božieho syna žili podľa jeho vzoru, napodobňovali jeho povahu a usilovali sa o to, aby boli čistí ako on. To, čo predtým nenávideli, teraz začali milovať. A čo im bolo kedysi príjemné, začali nenávidieť. Predtým pyšní a panovační ľudia sa stali krotkými a prívetivými. Z ľudí predtým márnomyselných a domýšľavých stali sa teraz ľudia skromní a zdržanliví. Z bezbožných sa stali zbožní, z bývalých opilcov abstinenti, zo zhýralcov ľudia cnostní, ktorí sa zriekli svetských márností. Veriaci nehľadali, Vonkajšie ozdoby, nápadne zapletené vlasy, navešané zlato, naobliekané prepichové šaty, ale to, čo je skryté. Vnútorného človeka srdca, neporušiteľného, krotkého a mierného duchom, vzácného pred Bohom. Prebudenecké hnutia viedli ľudí k dôkladnému sebaskúmaniu a pokore. Vyznačovali sa vážnymi, úprimnými výzvami k hriešnikom a vrelým súcitom s ľuďmi vykúpenými kristovou krvou. Muži a ženy sa modlili k Bohu a prosili Ho, aby ich zachránil. Ovocie týchto prebudeneckých snách sa prejavilo pri tých, ktorí sa nebáli seba za preňači obetí, ktorí sa radovali z toho, že pre Krista smú trpieť výsmech i súženie. Zmena sa udiala aj v živote povrchných kresťanov. Ich vplyv bol požehnaním pre celú spoločnosť. Zhromažďovali sa s Kristom a zasievali s Duchom Svetým, aby zožali večný život. O nich sa mohlo povedať, zarmútili ste sa na pokánie. Veď zármutok na pokánie podľa Božej vôle prináša spasenie a to netreba ľutovať. Avšak zármutok podľa sveta prináša smrť. Pozrite, akú horlivosť vyvolal vo vás už vlastný zármutok podľa Božej vôle, akú obranu, aké rozhorčenie, akú bázeň, akú túžbu, aké úsilie, aký trest. Tým všetkým ste dokázali, že ste v tejto veci čistí. Taký je výsledok pôsobenia Božieho ducha. Obnova života je jediným dôkazom pravého pokánia. Len keď človek splní, čo slúbil, keď vráti, čo odsudzil, keď vyzná hriechy a začne milovať Boha a svojich blížnych, môže mať istotu, že sa s Bohom zmieril. Také výsledky sa v minulosti vždy prejavovali ako následok duchovnej obnovy – podľa ovocia, ktoré sa v týchto obdobiach oživenia urodilo je zrejmé, že Boh ich požehnal na záchranu človeka a povznesenie ľudstva.